Aj v tomto roku deti v náhradných, ohrozených a sociálne slabých rodinách, ako i deti s vývojovým postihnutím z obce Kovačica, sa budú tešiť krásnym darčekom, ktoré pre ne pripravili ľudia dobrého srdca z celého Slovenska. Táto skvelá myšlienka vznikla ešte pred 10 rokmi vďaka spolupráci Strediska pre sociálnu prácu v Kovačici v čele s riaditeľkou Dušankou Petrákovou a Evanjelického cirkevného zboru z Podlužian pod vedením pána farára Jozefa Havrilu. Vždy v predvianočnom období zástupcovia tohto farského úradu s ďalšími štedrými spolupracovníkmi do Kovačice priviezli náklad vianočnej radosti pre deti z obce Kovačica, no toho roku súčasná situácia zabehnutú tradíciu pozmenila. Do akcie pod názvom Koľko lásky sa zmestí do krabice od topánok na Slovensku je zapojených vyše 25 cirkevných zborov z celej krajiny, niekoľko základných a stredných škôl, mnohé organizácie a štedrí jednotlivci. Doteraz 9 rokov náspäť naši priatelia i dobročinci zo Slovenska donášali tie balíky do Kovačici. Medzi tým, z ohľadom na epidemiologickú situáciu, ktorá je na Slovensku, oni nemohli doniesť tie balíčky do Srbska. No tak sme sa potom dohodli, že Stredisko pre sociálnu prácu organizuje, aby sme odišli na Slovensko, aby sme prebrali tie balíky, ktoré boli schystanie. Najmä naozaj by som sa poďakovala všetkým ľuďom dobrej voli, ktorí spravili tie balíky, ktorým sa netiažilo, aby to urobili, ale taktiež by som sa poďakovala aj súkromnej organizácii zo Zrenjaninu, aj našej lokálnej samospráve, ktorí sa isto tak zapojili do toho, aby sa to mohlo aj realizovať, aby sme práve tie balíky mohli zo Slovenska doniesť do Kovačici. Prvý rok realizácie projektu Koľko lásky sa zmestí do krabice od topánok, deťom z kovačickej obce sa dostalo okolo 100 balíkov a každý rok to bolo viac a viac a vlani ten počet dosiahol až 800. V tomto roku balíkov je menej, nie však kvôli tomu, že ochota ľudí klesla, lež z dôvodu nepriaznivej epidemiologickej situácie. Je to teraz 530 darčekov hodnoty 17 000 eur. Balíky obsahujú najrôznejšie veci. V balíkoch je sa hlavne všetko nové veci. Nové hračky, nové trička, oblečenia, už čo kto si rozmyslel, že položí do toho balíčka. Okrem toho rôzne školské potreby, aj sladkosti, ktorými sa deti taktiež potešia. Znamená, hoci ktorý balík by ste pozreli, každý je rozprávka za seba a každý je prekrásny. Každý balíček má svojho konkrétneho adresáta. Meno, vek, záujmy, bydlisko a národnosť tvoria základné údaje, vďaka ktorým darca presne vedel, komu svoj dar chystá. My sme za každým, popri každého mena napísali, aké má záľuby, napísali, či sa baví nejakým športom. Znamená, podľa toho by mali očakávať voľačo v tom balíčku. Zatiaľ nie je spresnené, kedy a na aký spôsob tieto darčeky budú odovzdané cieľovým adresátom. Závisí to od vývoja aktuálnej situácie. Isté je však, že každý balíček sa dostane tomu, komu je určený a koho iste veľmi poteší.